Keď mi dojde balíček od Sony, ešte keď to má logo PlayStationu, kámo, to sú pre mňa proste Vianoce. A ešte keď to má byť virtuálna realita, ďalšia od Sony pre PlayStation, tak ja som úplne nadšený. K PlayStation VR ja mám veľmi citlivý vzťah, pretože to je prvé VR-ko, čo som v živote vlastnil, myslím prvú verziu, nie toto. A odtedy som viac menej obsessed, som viac menej úplne posadnutý virtuálnou realitou. Vždy, keď mám nejakú dlhšiu voľnú chvíľu, že na niečo čakám, si zapnem proste virtuálnu hru, pretože sa potom aspoň necítim tak blbo, že hrám sa hru počas toho, čo by som mal byť relatívne produktívny a nehýbem sa, lebo tam sa hýbať musíš. A buďme k sebe úprimní, PlayStation VR jednotka nebola úplne že najviac ideálne zariadenie pre virtuálny entertainment, čo sa týkal virtuálnej reality, ale zase bola najdostupnejšia. Stačilo vám PS4, ak ste mali PS4 Pro, tak ste mali trošku krajší obraz a kamerka PlayStationová, čo stále bolo dokopy lacnejšie, ako si vtedy kupovať HTC Vive a urobiť si poriadny počítač, čo by utiahol vtedy hry. Ale hlavne tie ovládače budú mať veľký improvement, pretože jednotka používala PlayStation Move ovládače. Tie neboli úplne najideálnejšie. O, už sa to tam trpití. OK. Návodík, ktorý by ste asi nechceli čítať. Máme tu nejak PlayStation Ačko do Cčka a máme tu nejak niečo, čo vyzerá ako slúchadka. K tým slúchadkám sú aj tips, že si môžete vymeniť veľkosť podľa toho, ako vám sedia. A tu nejak vidíme, že je normálne jack, čo sa pichne priamo asi do headsetu a budete ho mať, predpokladám, takto za hlavou. Tie sluchatká sú dosť také, že proste klasické štuple, že dosť izolujú zvuk z okolia. Ja neviem, ja možno mám viac, veľmi sa mi páči to, čo má Index na sebe, že sú to také repráčiky, čo vám trošku odstávajú od ducha, že stále nie ste úplne odizolovaní od toho sveta okolo vás, keby náhodou, vieš, neviem. Úprimne som sa na nič ohľadom tohto hardwareu nepozeral, odkedy ho announcli, pretože som chcel mať tento prvý feeling. Nechcel som byť proste ovplyvnený žiadnym článkom, ničím takým. A to je všetko. To nič iné nepotrebujeme, USB-C kábel, slúchadka a fičíme? Tak to je bomba, to je super. Pozrel by som sa najprv na tie ovládače. Tie ma najviac zaujímajú, pretože ovládače sú pri VR-ku úplne že najviac dôležitá záležitosť. Keď máte proste nepohodlné ovládače, s tým veľa nemôžete urobiť. Ó, tak ten vyzerá veľmi krásne. Táto plastová sranda okolo toho není dizajn, to sa nebojte, to je na to, aby ten headset dokázal proste trackovať, čo robíte. Čiže veľa dizajnov ovládačov majú taký, že je proste okolo ruky a není to zrovna krásne na pohľad, ale verte mi, že do ruky je to úplne v poriadku. Zadná páčka úplne tá istá, ako je na PlayStation ovládači. Až na to, že je biela, tu je samozrejme čierna. A máme tu nejak štvorček, trojuholník, joystick, čo je v podstate zmenšená verzia DualSense, PlayStation tlačítko a Share tlačítko. A tu máme ešte grip tlačítko. To isté, len krúžok a krížik a options button. Čo ma trošku hneď ale zaráža malinko, je fakt, že na klasických dotykových ovládačoch, čo máme proste k normálnym VR-kám ostatným, je ešte navyše input takej dotykovej pliešky, má to aj Oculus. Hej, že tunak máte ešte jeden input navyše a to je tento scroll wheel. Niečo podobné má vlastne aj Oculus, že tam má to jedno tlačítko navyše, kde proste teba položíte prst a v tých hrách vlastne ten prst normálne položíte. Proste tunak môžeme vidieť o input menej, čo sa týka tohto VR-ka, ale kto vie, možno to majú nejako vymyslené a ja len predbieham proste zbytočne udalosti. Ja neviem, čo toto ináč bude stáť. $550, čiže v takom nejakom rozmedzi to bude približne v eurách. Za tú cenu máte v podstate Oculus Quest, čo je samostatné VR-ko, že nepotrebujete k tomu playko. Ale toto, verím tomu, že bude hlavne na to hranie prispôsobené, že naozaj ten Oculus je skôr robený na tú virtuálnu sociálnu interakciu, lebo tie hry akože hrajú sa na tom v pohode, ale není to úplne, že najviac ideálne. A toto je samotný headset. Wow. Sa mi strašne páči tá estetika tej bielo-čiernej PlayStationovej. Je fakt ľahučký, čo je dosť dôležité pri VR-kovom headsete, čo asi bude aj indikovať to, že nebude mať svoju batériu, že to bude proste drátové, ale ten drát je iba USB-Cčko. Takže to, že je ľahučký, ja veľmi cením. Zo spodu vidíme mikrofón podľa všetkého, budete môcť rozprávať priamo. Zapínanie, a toto vyzerá asi bude podľa všetkého reset. Hej, to majú väčšinou headsety, že keď držíte nejaké tlačítko, tak vám to resetuje proste to vaše nastavenie trackingu, aby ste sa vrátili do pôvodnej pozície. Tunak vidíme tieto výstupy a tam pokiaľ viem a pokiaľ správne chápem, môžete pichnúť tieto slúchatka a tým pádom ich nemusíte pchať do uší. A tu mňa napadlo, pretože ako podľa mňa mať štuplé slúchatka není najviac imerzívne proste v tých hrách. Ten Vive to má proste fakt super urobené, že prečo? Keď si takto pichneš tie slúchatka sem, tak tam není nejak urobené niečo, že ti to bude proste hrať jak malý repráčik do ucha. Vieš? Lebo toto mi príde, že je reálne robené iba na to, aby si mal kam tie štuple dať, keď proste sa s nimi zrovna nehráš. A neviem, ako možno keď ich vyskúšam, tak to tak bude, ale to ma napadlo.
nezapadlo. Chápeš, že teraz proste, keď to mám pichnuté tu, tak by som mal hudbičku nejakú malú, iba pre mňa audio, malinké, slabé. Ale oni isto urobia PSVR 2 Pro a potom to už bude v poriadku. Pripevníme celú tú atrapu. Jo, a tento mechanizmus bola na jednotke. Toto stlačíš a môžeš si to prispôsobiť na hlavu, hej? Čiže ja toto teraz stlačím. Dám to na hlavu a teraz tým šrobikom si to na hlavu utiahnem. OK. Rovno prvý take, čo fakt cením, táto gumová sranda, toto je gumené, tak vám úplne izoluje svetlo z okolitého sveta. Toto nemá ani Oculus poriadne urobené a nemá to ani Valve Index poriadne urobené. Vždycky tam nejaký leakage. A keď sa pozriete tu na tieto gumené flepy, tak vám krásne idú okolo nosa, že ani cez nos vám proste neprepúšťa svetlo. Keď hráte tmavšie hry, nejaké hororovky alebo niečo stealthové, tak naozaj to dokáže proste vám pokaziť zážitok, hej? Potom tu vpredu máme ďalšie tlačidlo, ktoré vám dokáže oddialiť celý headset od tváre, čo je zase dobré, keď nosíte okuliare. PlayStation 1 VR-ko malo tú výhodu, že aj keď ste nosili okuliare, bolo pre vás stále friendly. To veľa VR-ok doteraz nemá, takže to je super. A potom toto kolečko vnútri oddialuje od seba šošovky. Čiže si to nastavíte na vašu tvár, aby ste to mali čo najviac presné a ostré. Ešte vidím vnútri túto srandu, čo má byť v podstate eye tracker, ak sa nemýlim. Jo, PlayStation VR 2 má mať eye tracking a zároveň podľa mňa to bude aj slúžiť na to, aby to detekovalo, kedy máte na hlave ten headset a nie, že proste sa vypne ten obraz. Keď dám si to na hlavu schválne, dám ten káblik za seba. Jo, je to extrémne ľahulinké. Fakt, že brutálne ľahučké. Teraz, keď to mám fakt, že natiahnuté na sebe, tak ma dosť tlačí tento plast vpredu na nos. Ale keď ja stlačím toto a oddialím si to príjemne, perfekt, kámo, perfekt. Je to oveľa ľahšie ako Quest, oveľa ľahšie ako Index. Uvidíme, ako sa to bude hrať. Keď chcete vidieť videjko, ako táto sranda nakoniec funguje a či sa vám oplatí, treba tu mať odber. Budem robiť ešte follow-up video, kde tu budem aspoň minimálne týždeň testovať. Ale prvý feeling je veľmi príjemný, obzvlášť ovládače. Ovládače sú veľmi fajn a ak máte radi na PS5-ke, tieto trigre, že majú proste taký pekný odpor, tak to bude aj tu na tom VR-ku. Čiže si predstav, že natiahneš luk a cítiš na tom prste, jak už proste ti takto sa snaží vytlačiť ten šíp z prsta, vieš. Na to sa mega teším, na to sa naozaj extrémne teším. Ovládače ľahulinké. Naozaj zatiaľ fakt prvý dojem brutálne pozitívny. A to mám akože VR-ok vyskúšaných dosť.